Ďalší, ďalší fakt, čo by som vám možno že aj potom chcel ako keby poradiť, je, že, že, nerobte black box. Proste, to je taká slovenská mentalita a ja sám som toho svetkom. Ja mám každé ráno tisíc dobrých nápadov. Normálne sa zobúdzam, mám v hlave, mi to víry. A oni, oni sú to blbosti na konci dňa. A blbosti častokrát uh, keď si ich sám nechám pre seba, tak to trvá dlhšie, kým, si, kým na to dojdem, že je to blbosť. Ale keď sa podelím s kamošmi alebo intelektuálmi, tak, tak prídem na to skorej, že asi toto nemá zmysel. Veľmi veľa slovenských startupov a možno aj startupov vo svete robí tú chybu, že robia black box. Proste, že oni robia tú najväčšiu vec na svete a všetci im ju chcú ukradnúť. A nikomu o tom nepovedia, lebo keď to urobia, tak vtedy to bude naozaj boom. A... Ale takéto také sa nedeje. Ja sám mám v šufliku 10 nápadov, ktoré by som chcel zrealizovať, ktorí sa dostali do nejakého predprodukčného štádia a nemáme na to teraz priestor. Takže... Skúste šerovať tie vaše idei, skúste sa pýtať, a nie vašich kamarátov, lebo vaši kamaráti, čo vám na to povedia. Však je to perfektné, je to super, lebo to kamoši robia. A, a možno dobrí kamoši vám povedia úprimne, ale opýtajte sa ne, úplne nezainteresovaných ľudí, čo si o tom myslia, o tom vaše nápade. A môže vám to ušetriť dokonca aj 50 tisíc eur. Takže, e, takže tak, no my sme toto žiaľ nevideli a prišli sme oveľa viacej, vo veľa prípadoch. Takže odteraz ako keby šerujeme tie veci a šerujeme ich s našou komunitou. To znamená, ak máme nejaký nápad, či už to sovlaunčujeme alebo robíme nejaké focus grupy, kde vlastne testujeme tie veci a dostávame ten veľmi cenný, cenný feedback. Je geniálna prednáška jedného takého bývalého inžiniera Google o, o tom, ako robiť preproduction, ktorý hovorí o tom, keď chcete predávať špagety v McDonalde, akým spôsobom to urobíte. A v žiadnom prípade to nerobte tak, že nikomu o tom nepoviete a potom ich začnete predávať, ale robte to tak, že dá, dáte tam tú fotku, potom si robíte čiarky, koľko ľudí si tie špagety objednali. Keď si ich objednajú, tak poviete, že nemám ich, nemám ich, lebo ich nemáte reálne. Čiže buďte smart, buďte smart. A potom, keď je dosť tých objednávok, tak potom ich začnite chvoziť od Číňana a, a predávať. A keď sa tam objavia ľudia, ktorí si to znovu objednajú, tak až potom zvážte, či, či vôbec tie špagety sa vám oplatí variť. Čiže toto je taký nejaký learning z toho.